V tejto digitálnej dobe nesie každý lúč svetla informácie, no pritom jemne mení naše vnímanie. Vysokovýkonné modré svetlo vyžarované z obrazoviek elektronických zariadení, ako sú mobilné telefóny a počítače, postupne poškodzuje naše zdravie očí. Poškodenie spôsobené modrým svetlom môže viesť k suchým očiam, slzeniu, rozmazanému videniu a nespavosti. Môže spôsobiť degeneráciu makuly sietnice a očné ochorenia, ako sú šedý zákal. V závažných prípadoch to môže viesť k slepote. Okuliare Vida na blokovanie modrého svetla. Integrovaný dizajn rámu, ergonomicky navrhnuté pre pohodlné nosenie, vintage štvorcový rám, láserom vygravírované meno značky, dokonale spája módne trendy, vysokokvalitné plastové peptidové materiály, ultraľahké a nárazu vzdorné, zakryté nožičky, veľmi odolné. Bezkrutková konštrukcia. Jednoducho sa prispôsobia tvarom hlavy. Protišmykové. Ukážte svoju jedinečnosť. Polikarbonátové šošovky majú pridanú ochranu proti modrému svetlu. Filtrujte modré svetlo v rôznych vlnových dĺžkach. Účinne blokujte škodlivé modré svetlo v rozmedzi od 415 do 455 nanometrov. Povoľte prospešné modré svetlo v rozmedzi od 455 do 500 nanometrov. Aby prechádzalo, znížte poškodenie obrazovky. Zvýšte ochranu bezpečnosti. Pridaná ochrana proti oleju a antireflexné povlaky na zníženie prilnavosti oleja, odtlačkou prstov a vodných škvrn. Zvýšte prenos svetla. Obnovte skutočné videnie. Urobte videnie jasnejším a svetlejším. Zahrňte materiály s negatívnymi iónmi. Zvýšte obsah negatívnych iónov okolo očí. Vyživujte nervy očí. Uvoľnite únavu očí. Štítok s vysokým rozlíšením. Proti falšovaniu. Detaily neúprosnej kvality. Produkt získal viacero autoritatívnych certifikácií. Globálne dôveryhodná voľba, či už na prácu, podnikanie alebo voľný čas. Okuliare na blokovanie modrého svetla môžu byť vašim dokonalým partnerom. Pohodlné videnie. Nová technológia. Milujte svoje oči. Začínajúc od teraz.